Pekný slnečný deň, dámy a páni. Zverejňovanie zmluv, ktoré presadila vláda Ivety Radičovej, posunulo túto krajinu o krok dopredu. Aj vďaka tomu má verejnosť v dispozícii lepšie informácie o tom, ako sa nakladá nielen so štátnym rozpočtom, ale aj s ďalšími finančnými prostriedkami, čomu napomáha najmä centrálny register zmluv. Aj vďaka tomu sa odhalili rôzne škandály a niektoré nevýhodné zmluvy a obchody pre štát a jeho obyvateľov sa tým pádom podarilo zastaviť a tým sa aj ušetrili peniaze pre slovenských daňovníkov. Problém je, že na úrovni samosprávy takýto jednoduchý systém kontroly neexistuje. Webové stránky, najmä teda samosprávnych krajov, sú neprehľadné a kontrolu skôr sťažujú ako uľahčujú. A pritom uľahčenie verejnej kontroly vo vzťahu k nakladaniu s verejnými zdrojmi by malo byť cieľom každého slušného a zodpovedného politika. Aby sa nestávalo, že sa verejnosť až dodatočne dozvie, akými umelými haváriami sa obchádza zákon o verejnom obstarávaní a aké nové sofistikované spôsoby vymýšľajú úradníci na to, aby lukratívne zákazky skončili v spriaznených firmách. Môžeme si to povedať na príklade Bratislavského samosprávneho kraja. Tento kraj má dnes najdrahšie cesty zo všetkých krajov, najdrahších úradníkov zo všetkých krajov a najdrahšiu sebaprezentáciu zo všetkých krajov. A takto by sme mohli pokračovať aj v ďalších položkách. Prečo je to tak? Vysvetlenie je do veľkej miery celkom jednoduché, pretože neexistuje prehľadný systém zverejňovania obstarávaní, objednávok, zmluv a faktúr. Aj potom sa stane, že pri hodnotení Transparency International v kľúčovej oblasti, ako je verejné obstarávanie, skončí práve Bratislavský samosprávny kraj v takomto hodnotení na poslednom mieste. Takýto systém však popravde nechýba len v BSK alebo všetkých krajoch a v mnohých mestách a obciach, čest výnimka. Samospráva je navyše aj pod slabšou mediálnou kontrolou. Častokrát sú informácie zverejňované v periodikách, najmä tlačených, tlačových, ktoré sú financované týmito samosprávami alebo elektronickými médiami, predovšetkým mestskými televíziami. Aj tie sú väčšinou pod kontrolou tejto samosprávy, čiže častokrát chýbajú objektívne informácie. Jediným riešením, dámy a páni, na to, aby sme odstránili tento problém, je program Hnutia Nova s názvom Otvorená samospráva. Ďakujem pekne. Nech sa páči, predseda občiansko-demokratickej frakcie Hnutia Nova Robert Čitinský. Ďakujem pekne za slovo, pekne deň všetkým. Nova je strana, ktorá stojí na strane slušných ľudí proti príliš veľkej moci v rukách silných a bezohľadných. Program Otvorená samospráva ide presne v duchu tohto nášho mota a toho, prečo sme v politike. Je to záväzok všetkých našich kandidátov do volených funkcií v samospráve, obecnej aj župnej, že budú spravovať veci verejné s kartami na stole. V praxi to znamená predovšetkým zverejňovanie kľúčových informácií o nakladaní s majetkom a financiami samosprávy. Napríklad, čo sa bude predávať a za koľko, alebo čo sa bude obstarávať, za koľko, kto sa uchádza a aký je výsledok takéhoto obstarávania. Ale tento náš návrh samozrejme ide ešte oveľa ďalej. Program Otvorená samospráva je súčasťou programu kandidátov Hnutia Nova aj v týchto župných voľbách. Naši kandidáti sa zaväzujú, že budú presadzovať proaktívne a okamžité zverejňovanie všetkých informácií o činnosti, rozhodnutiach a plánoch svojej župy, a to formou, ktorá bude zrozumiteľná pre každého občana. Ďakujem. Teraz odovzdávam slovo viceprimátorovi Šalejnozupovničovi. Dobrý deň. V meste Šala sme samosprávu začali otvárať pred mnohými rokmi, už to pomaly 10 rokov. Našim cieľom vtedy bolo vyložiť všetky karty na stôl, to znamená vládnuť v meste otvorene, tak, aby občan alebo kdokoľvek z lokálnych médií videl, čo robíme, ako to robíme a čo tým chceme dosiahnuť. Snažili sme sa zverejňovať zmluvy, faktúry, objednávky, záznamy zo služobných ciest, spotrebu,
služobných telefónov a tak ďalej, z toho dôvodu, aby tam bola možná efektívna okamžitá kontrola zo strany verejnosti. To, že potom niekedy v budúcnosti Transparency International nás vyhodnotí opakovane ako najotvorenejšiu samosprávu, to nás teší, ale nebol to samozrejme ten základný motív. Výhodou otvárania samosprávy je to, že to nič nestojí. Stačí, aby samospráva, či je to mesto, obec alebo vyšší územný celok, aby chceli. Je to bez nákladov, chce to len trochu vôle, nič viac. Efektívne zverejňovanie znamená v podstate to, že je potrebné informácie nielen zverejniť, ale je potrebné ich zverejniť tak, aby sa v nich každý vyznal. To znamená, je tam kľúčová aj forma, ako sú dáta zverejňované, čo trochu robí problém dnes v niektorých samosprávach, ktoré možno nejaké informácie tam majú, ale vyznať sa v nich je pomerne zložité. Takže okrem otvárania samosprávy a zverejňovania všetkých informácií, ktoré sú tam, je kľúčový spôsob, akým sa zverejňovať budú. Ak sa toto dosiahne, tak treba očakávať jednak zvýšený záujem občanov o samotnú samosprávu, čo my u nás cítime, pretože vieme, máme skúsenosti s tým, že keď dávame veci von, tak ľudia sa o to viac zaujímajú, viacej sa v tom v úvodzovkách prehrábávajú a viacej sa v tom snažia zorientovať. No a druhý efekt je aj ekonomický, tým, že sa vládne s otvorenými kartami, tým sa veci zlacňujú, pretože obstarávania a ostatné veci sa musia robiť naozaj poctivo, nedajú sa využívať nejaké mechanizmy, ako napríklad havárie. Takže efekty sú dva, zapájanie verejnosti do fungovania samospráv a druhý efekt je zlacňovanie samospráv. Na záver poprosím predsedu Putianova. Ďakujem veľmi pekne. Tento materiál otvorená samospráva bol schválený na poslednom zasadnutí našej rady, čiže to je oficiálny dokument, ktorým sú viazaní všetci naši kandidáti na funkcie do samospráv, teraz najbližšie na funkcie v rámci vyšších územných celkov. Ide tento materiál v súlade s našim takým hlavným krédom, že veríme ľuďom a chceme, aby bola činnosť samospráv pod silnou verejnou kontrolou. To je najlepšia prevencia korupcie, plytvania a rozkrádania. Samosprávy, kde tieto princípy už uplatňujú, a jeden z príkladov je práve mesto Šalaf, vďaka tomuto ušetrili milióny eur peňazí daňových poplatníkov na rôznych nevýhodných zmluvách, a tieto peniaze by vlastne mohli využiť na prospešné ciele v prospech občanov obce, mesta alebo vyššieho územného celku. Tento program Otvorená samospráva je naša odpoveď na rastúcu apatiu, frustráciu a hnev časti voličov, ktorí strácajú voľby, vieru, že voľby majú nejaký zmysel a že vždy, kto sa dostane k moci, tak skôr slúži tá verejná moc na vlastné obohacovanie a na vlastný prospech. Pre nás to len začiatok. Chceme v tomto duchu aj pokračovať, pretože tak vnímame aj politiku, aj verejnú službu. Myslíme si, že má zmysel ísť voliť a voliť ľudí, ktorí presadzujú záujmy voličov, o všetkom ich otvorene informujú, hrajú otvorenú hru, vyložené karty majú a chcú byť pod čo najsilnejšou verejnou kontrolou. Preto si myslím, že má zmysel podporiť našich kandidátov vo voľbách do VUC. Vždy je pri informovaní verejnosti možné sa hrať na hlúpeho a tváriť sa, že informácie nemáme, sú ťažko sa vyťahujú, sú niekde zašifrované, taká hra minule sa hrala na ministerstve vnútra s odmenami v minulom roku, alebo je naozaj záujem informovať, aj keď sa človek vystaví kritika za niektoré svoje rozhodnutia, ale je to vždy serióznejšie, poctivejšie a lepšie, ako zakrývať informácie, zatajovať ich a v princípe klamať verejnosť o tom, že tie informácie k dispozícii nie sú, keď k dispozícii sú. Ďakujem.